občas je všetko na... Oci, chápeš to? Na dve veci. Myslíš si, že existuje láska na celý život? Mňa sa nepýta, ja som šťastne rozvedená. Ale v každom okamihu... Vždy to začína takto romanticky. A potom ťa nabúcha a nechá vo sa s medveďom. A v každom veku... Ja sa asi nikdy neožením. Môže prísť ten pravý. Čo ti žive? Pretože láska aj hory prenáša. Miláčku! Yeah! Nová česko-slovenská romantická kinopremiéra. Dobré ráno. Šťastný nový rok. 9. decembra na Jojke.